Na čo posilňovňa, keď existuje tajné cvičenie čínskych cisárov? Hľadáš ideálny tréning? Zabudni na všetky tie ale. Beh. Super, ale dážď a poľadovica z neho spravia boj o prežitie. Fitness? Paráda, ale permanentka, oblečenie, rady na stroje? Yoga? Zen? Ale potrebuješ aspoň podložku. A čo ak ti povím o mágii tai chi? Tvoja osobná posilňovňa rovná sa pár metrov kdekoľvek. Tvoje oblečenie? To, čo máš práve na sebe. Tvoje počasie? Akékoľvek. Áno, aj v chumelici. Predstav si, žiadny pot, žiadna bolesť svalov, žiadne ráno s pocitom prešiel ma buldozer. Namiesto toho čistá energia, vnútorný pokoj a pocit, že dokážeš pohnúť horami. Tai chi to nie je len šport, to je tvoja tajná superschopnosť.